S ihlami sú spojené rôzne príslovia, napríklad hľadať ihlu v kope sena alebo sedieť ako na ihlách. Sú ale ihly, ktoré by ste v sene našli raz, dva a sedieť na nich, to je pôžitok. Toto je jedna z nich, ihla v ostrve. Ak s ňou chcete šiť, musíte podstúpiť poriadnu krajčírsku skúšku. Oproti vyšívaniu tam dole je vyšívanie v Tatrách o niečo náročnejšie. Najmä ak vás hore prekvapí zľadovatený sneh. Katastrofa. A bolo treba dávať pozor na toto a na toto. Konečne ihla. To mám akože vyviesť? Do krajčírskej dielne bolo treba ešte zostúpiť, potom natiahnete niť a ide sa. Takto sa vyšíva. A sme pod vrcholom jednej z najkrajších ihiel vo Vysokých Tatrách. Zajistím sa tu. OK? No, tak. Než mi nezhod na hlavu hlavne. A prvý krajčír je hore. Potom bol na rade krajčírsky učeň. Ak sa nemýlim, už som hore. Na takejto ihle je radosť sedieť. Len s takouto môže niekto tam hore povyšívať toľkú nádheru. Aby som si v živote nepomyslel. Že budeš na ihle, nie? Dneska chceš. Dovyšívané, ide sa dole. A to je taká trojka. Trojku som šli. Zbalili sme niť, vyšívacie potreby, Čoky. trendy, expresy a šupom dole. Na jednu vec pozor, miestami sú chodníky zľadovatené. Rátajte s tým, aby miesto vyšívania nebolo zošívanie. Boli sme tam, v najkrajšej krajčírskej dielni na Slovensku. Pre televíziu, Jožo Kubáni.